Vitajte v Bez servítky, kde Šimon už netrpezlivo čaká, čo hostia povedia na jeho prípito. Ty to asi nezvyknú piť z takýchto pohárov. Dáko nebolo v mojom pohári Ištanem. Toto bolo vynikajúce. Môžem sa len vychvaľovať. Poďme sa pozrieť, čo hostia povedia na Šimonové prestieranie. Páči sa mi interiér, ale ten jašter, cítila som sa ako v džungli. Slisky, jak chlapi z východu. Stolovanie úsporné, šetrné, bude žiť, alebo nemá peniaze, ja si to ináč neviem vysvetliť. Hlavné jedlo sa už nesie. Aby sme sa cítili ako komunita, budeme jesť z jednej misii. Bola to veľká hanba, ešte nám nedal ani príbor. Je to úplne najlepšie, čo som mohol spraviť. Ale je naozaj najlepšie, že zabudol na dezert a na program. Toto by sa u nás nestálo. Biedných 6 bodov. Odchádzam hladný a idem sa nájsť do McDonaldu, čiže dávam 0 bodov. Jedlo bolo vynikajúce. Dúfam, že bude taký zaujímavý aj ku mne, keď ja budem taká zaujímavá ako Šimona. Nem bola paprika, 1 pont.